Prajem vám príjemný dobrý večer. Vítajte na informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Čiže ešte raz pekne vás vítam. Predtým, ako začnem tú priamu prezentáciu, by som vám ešte raz chcel trošičku tak pripomenúť. Aj teraz som riešil jeden prípad práve prihlásenia sa do tejto virtuálnej, do virtuálneho štúdia Mirapolisu. Tak skúste odfotiť tento slide, obrazovku. A ja pripomínam stále, keď posielam maily, že si skontrolujte predtým v počítači, či máte stiahnutý program Flash Player. Pokiaľ tomu tak nie je, tak ten program vás upozorní, keď kliknete na ten link. V prvom rade musíte kliknúť sem na toto, na tento červený štvorček. Program sa vám stiahne a otvorí sa vám takéto okienko, kde túto guličku modrú presuniete doprava, že povolujete tým, aby ten Flash Player fungoval. A potom kliknete už len sem, že klik here. Tu vám vyskočí taká správička, že povoliť blokovať. Tak dáte, tak dáte povoliť a hneď ste prihlásení do prezentačnej miestnosti. Čiže veľmi jednoduché, hovorte to aj vašim klientom, známym, priateľom, ktorým posielate link, po prípade hoďte im tam túto fotografiu, aby zase neboli za každým tie isté problémy. Čiže každý, kto chce ísť na našu prezentáciu, musí mať stiahnutý Flash Player. To je základná podmienka. Stretávame sa opäť ako každý týždeň, každý druhý deň prakticky. Dneska je zelený štvrtok. Začínajú sviatky Veľkej noci. No, tento rok budú zrejme iné, ako sme obyčajne zvyknutí. Ale samozrejme, bezpečnosť ľudí je na prvom mieste. To znamená, že nebudeme vychádzať z domu, nebudeme chodiť polievať, nebudeme chodiť šípať. Necháme si to na inokedy, možno na budúce roce to dvojnásobne potom vynáhradíme. Ale práve to, že takto vysielame, že sme, že naša spoločnosť úplne prešla na systém online, to znamená, že nám nič nebráni v našej práci a je počas tohto problémového obdobia kde môžeme pracovať. Ja som si tak zadelil čas, že asi každý deň mám nejaké 2 hodinky, aby som porobil niečo v záhrade, na dvore a verte mi, ostatnú prácu všetko robím online, robím prezentácie, robím školenia, robím tréningy, telefonujem a tak ďalej, pripravujem prezentácie, prekladám prezentácie do ruštiny, do angličtiny. Čiže tej roboty je naozaj veľa. Samozrejme, radím ľuďom. A tak, ako som viackrát hovoril, áno, proste toto obdobie je zvláštne ťažké, ale zase to nie je dôvod, aby ľudia padali do nejakých strachových zón, alebo boli proste absolútne pasívni. Viete, každé takéto obdobie, buď si to môžete premeniť na vašu výzvu, alebo proste budete rozmýšľať, ako uživiť rodinu, čo bude s vami ďalej a poviete si, a jeden podnikateľ mi písal tento týždeň, že koho by bavili webináre, je koniec. A pre mnohých to bude epický koniec. Tak pre mnohých možno bude, ale zase pre druhých je to nová výzva pripraviť sa na to obdobie, ktoré príde po tejto kríze, lebo samozrejme kríza začína, nikto nevie, či to bude trvať v podstate obmedzenia mesiac, dva, pol roka, rok. Ja stále hovorím, že máme čas sa pripraviť na to obdobie, ktoré príde a sme za to zodpovední. Sme zodpovední sami za seba, sme zodpovední za naše rodiny. A určite nám nepridá spokojnosti proste len sedieť doma a
pozerať hrozostrašné správy v televízii, na Facebooku a všade po internete. Cieľavedomá práca rúže prináša, aj trpezlivosť rúže prináša, ale teraz dvojnásobne. Ja od začiatku, ako táto situácia začala, ja som si tiež myslel, že budem mať čas na čítanie kníh a budem 6-7 hodín v záhrade každý deň, v robote mám až na plavu, ale nie je tomu tak. A keď si to teraz ľudia mysleli, že mali ako také istoty, že proste chodím do zamestnania, dostávať každý mesiac výplatu je istota, teraz vidíme, že ani to už nie je istota. Takže istota je to, čo sami urobíte pre seba. Istota je to, že sami sa rozhodnete školiť, sami sa rozhodnete o tom, čo chcete naďalej robiť, ako si chcete zabezpečiť príjem. A práve o tom je aj tá dnešná prezentácia, tento dnešný informačný webinár, kde vám postupne ukážem, aké problémy dokáže naša spoločnosť riešiť. Kardinálne problémy, ktoré sú vo svete, ponúknem vám možnosť na spoluprácu, ponúknem vám možnosť jednak pre tých ľudí, ktorí teraz sedia doma, aj doteraz žili z mesiaca na mesiac, ja chápem, že majú zlú situáciu. Ale zase, aká tá situácia môže byť pre nich o rok, za to zodpovedajú oni sami. Čiže ukážeme možnosť, ako prísť k dodatočnému príjmu, ukážeme možnosť aj tej druhej skupine, ktorá je na tom lepšie, ktorá má našporené financie a rozmýšľa, kde investovať. Kde uložiť svoje peniaze, aby neprišli o svoj kapitál. To je kardinálna otázka pre týchto ľudí v dnešnej dobe, lebo vidíme, ako sa vyvíjajú trhy. Dow Jones Index 19 minus, 20 minus, 25 minus. Čiže je to veľmi citlivé obdobie a je to veľmi rozhodujúce obdobie na to, aby sa každý z nás rozhodol, čo, ako a kde chce byť v budúcnosti. Keď skončí táto kríza, všetko bude iné, v tomu verte. Nič nebude tak, ako predtým. Tak ako teraz je potrebné sa starať o naše, o svoje zdravie, aby nás ten koronavírus neprepadol, a keď aj prepadne, aby sme to prekonali, aby sme tú imunitu mali vysokú, zdravú, dobrú, takisto je potrebné sa pripraviť aj na to obdobie, na ktoré príde aj po stránke financií. Lebo ako zatiaľ iný spôsob sa nevymyslel. Komunizmus je za nami, za potravinami, za výrobky potrebné platiť s peniazmi. Bez peniazy nikto žiť nemôže. Ešte raz vítajte na dnešnom informačnom webinári. Dovoľte, aby som sa vám predstavil, pre tých, ktorí ma nepoznáte, moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. V decembri 2015 som prvýkrát sa stal investorom spoločnosti Skyway. Od decembra 2017 som na pozícii top expert a člen vedenia Skyworld Community. Viete, hovoril som o situácii, akú máme momentálne, a v tejto spojitosti stále napadne jedna vec, že v podstate ja stále obdivujem umelcov, ktorí majú víziu, ktorí vedia dať na plátno svoju víziu budúcnosti, ktorí vedia natočiť krásny film, kde možno na prvý pohľad sa nám to zdá ako nejaké sci-fi alebo nejaké science fiction, ale postupne dochádzame na to, že tie skutočnosti alebo to, čo sa odohrávalo vo filme, vlastne sa stáva skutočnosťou. A takýmto maliárom, ja som zase bol aj v carskom Rusku maliár Neyman, ktorý namaloval viacero obrazov a dal im názov, že Moskva 200 rokov.
A práve dnes bude reč o dopravnej technológii, ktorá predbehla o 100 rokov víziu tohto pána Maliara. Prečo hovorím, že mal takú víziu? Pozrite sa, tieto obrazy boli nakreslené v roku 1914 v cárskom Rusku. Vidíme tu auta. Ale pozrite sa, tuto na druhej úrovni nad zemou nejaký dopravný systém. Nejaké kolejnice a nejaké vozidla. Vyzerá to ako električka. V roku 1914. Preto Maliar mal víziu, že takto by mohla vyzerať Moskva o 200 rokov. Na druhom obrázku máme podobné niečo. Ja tu vidím na haváriu dvoch aut. Policajt riadi ľudí, aby tam asi nepobehovali. Ale opäť na stožiari nejaká doprava. Po vstupu. Tu vidím nejaké lietadlo. Čo to bola vízia v roku 1914? Že tá doprava by mala byť umiestnená nie tam, kde sa pohybujú ľudia, ale na druhej úrovni. Kde sme dospeli? Dospeli sme sem. Že tá vízia sa zatiaľ nenaplnila. A toto sú reálne obrázky, reálne fotografie, toto je zo Spojených štátov. Spočítajte, koľko je tam pruhov jazdiacich. To je typický obrázok z hoci ktorého ázijského veľkomesta. Či ste v Indonézii, či ste na Filipínach, či ste vo Vietname, v Hanoji, či v Ho Chi Minh meste. Dokonca na africkom kontinente, či ste v Kenii, či ste v Nigérii. Všade som bol v týchto štátoch a všade som videl tento katastrofický obrázok. Je to niečo hrozné. Ako tá doprava vyzerá v dnešných časoch. Asi predstavte, že odborníci hovoria, že do roku 2050 sa zdvojnásobí počet aut. No ja si to neviem predstaviť. Navštívil som viacero prístavov. Bol som v Urugvaji, Montevideo, prístav, kde tieto morské kontajnery sú naokladané do výšky 5-6 poschodových budov. Čakajú na odvoz. To vnútrozemských krajín, ako Bolívia a tie ostatní, Chile na druhú stranu Južnej Ameriky. Každý kontajner je prepravovaný jedným kamiónom. Aké sú tie hlavné problémy dnešnej dopravy? Aj nielen dopravy. Všeobecne problémy ľudstva, problémy našej zemegule. Preťaženie dopravných ciest. Vidíme tie zápchy. A stále hovorí, že ešte pred 5 rokmi tu nedaleko v Galante, v Šali, v Dunajskej strede, komárne, zápchy neboli. Už teraz sú. Nedostatočná bezpečnosť. Ja som včera pozeral video pána Judického. Teraz je on práve v tom našom ekotechnoparku. A samozrejme riadí všetky aktivity okolo seba, či v závode, či v kancelárii, či v šarži, budem o tom ešte hovoriť. A práve tam hovoril, že ľudstvo túto pohromu nevyrieši dovtedy, keď naozaj tie dopravné systémy nebudú na druhej úrovni. Keď doprava nebude oddelená od tej časti, kde chodia ľudia. 1,5 milióna ľudí zomiera každý rok na dôsledku dopravných nehôd. Ďalšie milióny majú trvalé následky. Očisťovanie životného prostredia. Asi nemyslím, že Greta nám to vyrieši. Ale opäť načerpám do predpovedí odborníkov, ktorí hovoria, že keď do 10 rokov rapídne nezmeníme systém dopravy, tak sa dostaneme do bodu, z ktorého už nebude návratu. To je len 10 rokov. Vysoká energetická spotreba všeobecne, nielen v doprave, ale všeobecne v priemysle. Každým rokom sa zvyšuje. Dokedy proste ešte budeme takto flundrovať našu matičku zem. Čiže tieto sú také kardinálne problémy, okrem iných problémov, ktoré sú teraz s koronavírusom. Že? Ja vám dneska skúsim vysvetliť, že sme schopní tieto problémy riešiť súčasne s našou novou inovatívnou dopravnou technológiou. Ja som videl pekne vybudované cesty v niektorých arabských krajinách, v Dubaji,
Katarí, Bahrajne, Spojených arabských emirátov. Oni dokážu naozaj budovať nádherné cesty. Takže príde púštna búrka, tam, kde včera bola cesta, dneska je piesok. Dneska, keď som robil takýto informačný webinár do obeda, tak mi pani inžinierka Smereková napísala, že v Taliansku sa zrútil ďalší most. A tých mostov bude čoraz ďalej, tým viac sa budú tí mosty rúcať, lebo nie sú peniaze na obnovu. Nie sú peniaze na obnovu týchto mostov, na rekonštrukcii. Ja som osobne videl niekoľko mostov po prívalových vlnách, kde sa zrúti. Zažil som kalamitu asi pred 7-8 rokmi, keď dva dní pred Novým rokom napadlo toľko snehu, že nás zavalilo v Starých horách za Banskou Bystricou a 7 dní sme trčali v hoteli. Čiže príroda niekedy pýta svoje. A ako sa my k tomu staviame? My neničíme len seba samú, ako ľudstvo. My sme sa smiali ešte pred nejakým časom Vietnamcom, že celý rok nosia rúšku, že ich nosí celý svet. Vidíte, ako sme naraz blízki. Aká je, aký je proste rozdiel medzi nami? Toto v tej disciplíne. A ničíme aj živočíchy, ničíme celú našu planétu. Áno, teraz je veľkým hitom elektromobily, elektromobilizmus. Dávajú sa rôzne proste zľavy, prémie, aby si ľudia kupovali elektromobily. Takže je to skutočné riešenie. Elektromobily potrebujú elektrickú energiu. Takých stojanov bude treba stovky tisíc. Každý stojan potrebuje elektrický prúd, ktorý je vyrábaný v elektrárni. Elektrárne spalujú uhlie, plyn, ropu, máme atomové elektrárne. Naraz vznikol veľký problém, kde s odpadom atomovým, nukleárnym. Opäť nejaká štúdia hovorí, že pokiaľ by sme teraz vymenili všetky dieselové autá vrátane kamionov na Slovensku za elektromobily, tak by sme potrebovali ešte jedný Mochovci. Čiže opäť nezabránime zvýšenej spotrebe energie a surovín. Áno, ľudstvo sa pokúša riešiť tento problém aspoň s tou nehotovosťou, že buduje dopravné systémy na druhej úrovni. To je magneticko-levitujúci systém, lenže za akú cenu? Pozrite sa, koľko to je betónu, koľko to je ocele. Aké to je monštrum. 1 kilometer takého dopravného systému začína pri investíciách $70 miliónov. 1 kilometer. Ktorý štát si dovolí vybudovať takú celoštátnu dopravnú sieť z týchto systémov? Žiadny. Ani Čína, ani Spojené štáty. Čiže opäť to nie je riešenie vo všeobecnosti. V Nemecku sa začali budovať, myslím, nejaké dva projekty sa urobili s takýmito dopravnými systémami na druhej úrovni. To bolo po prvej svetovej vojne. Čiže vidíte, aké množstvo. A niekto z tých už dávno, dávno nefunguje. V Číne tiež vedia veľmi dobre, že budúcnosť dopravy na druhej úrovni, nad zemou. A opäť vidíte tú konštrukciu, tú obľudnú konštrukciu, koľko ocele tu je. Tí, ktorí ste boli vo Vysokých Tatrách, starom Smokovce a viedli ste sa zubačkou, tak viete, o čom to je. Tiež to nie je riešenie. Všade, kde je potrebná doprava v horských oblastiach, lanovky. Čiastočne áno. Ja som sedel v najdlhšej lanovke na svete, ktorá je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov, je v Da Nangu vo Vietname. Tá lanovka dopravuje turistov k Zlatému mostu, ktorý držia také dve ruky. Krásne niečo. Ale tiež proste ojedinelé prípady. Aby som vám dnes chcel predstaviť náš inovatívny, revolučný dopravný systém pre 21. storočie.
som úvode hovoril, že niekedy sa nám zdajú veci, že je to science fiction, alebo proste sci-fi. Možno, že niektorým z vás, ktorí ste tu dnes prvýkrát, to sa tiež zdá, že to je sci-fi, to je proste o 100 rokov to bude. Takže vážený, táto dopravná technológia už funguje. Vidíte, že je na druhej úrovni, čiže nad zemou, a táto kolejová estakáda môže uniesť, respektíve sa môže skombinovať, môžu sa skombinovať až 4 druhy dopravných systémov na sebe nezávislých. Môžeme na nej položiť vysokorýchlostnú dopravu, nákladnú dopravu, takú turistickú dopravu alebo mestskú, medzimestskú dopravu na jednu kolejovú estakádu. Toto sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, ktorý je vybudovaný na Marinej Gorke v Bielorusku, ja o tom ešte budem hovoriť. Vidíte náš unibike na strunovej kolajnici. Táto kolajnica nie je hrubšia ako tento môj mobil. Vnútri tej kolajnice sú natiahnuté struny, to sú oceľovo-uhlíkové struny. Podľa pnutia, podľa toho, ako sú natiahnuté, sa určuje nosnosť tej kolajnice a ešte vnútrajšou kolajnice, ten priestor medzi strunami a stenami toho oceľového skeletu je vyplnené špeciálnou antikoróznou zmesou, ktorá stuhne vo vnútri. Tu máte prevedenie tej kolajnicovej estakády s našim 14-miestným minibusom a tu v pozadí vidíte stanicu, ktorá je vybudovaná tiež v našom ekotechnoparku. Prečo som hovoril o strunách? Tento obrázok je z Rigi, je fotomontáž, vidíte, že všade, ktoré sú reálne obrázky, tam je napísané, že reál, a ktoré sú len na propagáciu, tak je tam napísané, že fotomontáž. A to je obrázok z Rigi. Tiež tento most držia struny. Pozrite sa tu, mohutné oceľové struny. Ale my tieto struny máme tiež v našich kolajnicách zabudované. A porovnajte tak letmo náklady na vybudovanie takéhoto mostu a na vybudovanie takéhoto dopravného systému. Dokonca tieto stožiary tu nemusia byť. Pod nadriekou 600 metrov môže byť rozpon našich kolajníc bez podpory. 20 tisíc cestujúcich dokážeme prepraviť za hodinu a vieme samozrejme variovať, že nakoľko pohon každej jednej kabinke samostatný, sú to vlastne dopravné androidy, ktoré sa automaticky riadia, ktoré komunikujú medzi sebou a tak ďalej. Čiže my vieme s menším počtom týchto dopravných androidov, týchto našich unibusov alebo unibajkov prevádzkovať počas dňa. A ráno, keď je špička, po obede, keď je špička, tak vieme pripraviť dve, tri kabinky už podľa toho, koľko ľudí je potrebné prepraviť, že podľa kapacity. Predstavte si tento môže, je to most SMP. Ja mám fotografiu tiež aj s našim dopravným systémom. Každú ulicu by sme mohli spojiť z Bratislavskej strany, z Petržalky. Každú jednu ulicu. A mali by sme vyriešený problém s tými zápchami, ktoré momentálne sú. Toto je náš 14-miestný unibus a vidíte, že na tých istých tenkých kolejnicích. Čiže naozaj nosnosť kolejní závisí od pnutia tých strún, ktoré sú v nej. Toto je náš klenot Uniliot, ktorý dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu. Tu máme viacero dopravných systémov, napríklad pre náklady, pre sypké materiály, pre kvapaliny, dokonca aj pre plyny. A tu vidíme dopravník, to je tiež patent našej spoločnosti a kľudne ho môžeme postaviť na dĺžku až 100 km a priamo dopravovať dobývanú surovinu z bane na spracovanie do nejakého závodu. To je náš najľahší dopravný systém, to je Univin, ktorý je práve využiteľný v horských oblastiach. Stúpanie 38 stupňov. Dá sa aj prudší svah, ale tam potom samozrejme tá cena je trochu inakšia. Tu sú kombinované dva dopravné systémy, ja vám ich ukážem z boku.
ako náš Junilion, 500 km rýchlosť za hodinu, a náš mestský dopravný systém Unibus 14 miestny dosahujúci maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu. To je naša stanica, ktorá je postavená v ekotechnopárku. Tu vidíme, to je tiež fotomontáž, vidíme kombináciu mestskej dopravy, ako by mohla vyzerať, spolu s prepravou morských kontajnerov. Toto je riešenie pre prístavy. Poďme sa pozrieť na spotrebu. Ja som vám vybral dva príklady. Prvý príklad je práve ten náš 14-miestný unibus, ktorý prepraví 14 osôb. Rýchlosť 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km. A tá je spotreba 0,12 litra, keď prepočítame elektrickú energiu spotrebovanú na, treba na benzín alebo na iný druh pohonnej látky. Také 0,12 litra na jedného pasažíra. Keď tu vynásobím 14, 1,68 litra. Pri rýchlosti 100 km, na vzdialenosť 100 km. Druhý prípad spotreby, náš superdopravný systém Unilion, pre 6 osôb, pri rýchlosti 500 km za hodinu, na vzdialenosť 100 km, spotreba na jedného pasažiera 0,93 litra. Tak vynásobím šiestimi, dostanem nejakých 5,6, necelých 6 litrov, 5,5 litra. Pri rýchlosti 500 km na vzdialenosť 100 km. Toto je riešením, ako postupne znižovať spotrebu surovín. Samozrejme, máme štúdie od nezávislých inžinierov, nezávislých vedcov, ktorí porovnávali náš dopravný systém s inými bežnými konvenčnými dopravnými systémami. Napríklad leteckou dopravou, metro, magneticko-levitujúci systém, lanovky, lodná doprava, železničná doprava, jednokolajka a tak ďalej, vlaková doprava, kamionová doprava. Zelenou farbou je stále technológia našej spoločnosti Skyway. Pozrieme sa na investičné náklady. Najnižšie. Prevádzkové náklady. Najnižšie. Spotreba energie. Najnižšie. Prepravná kapacita. Najvyššia. Moskovské metro s prepravnou kapacitou 40 tisíc cestujúcich za hodinu sa považuje za jednu z najväčších vo svete. Dokážeme prepraviť až 50 tisíc klientov za hodinu. Pozrieme sa na znečistenie životného prostredia. Naše systémy sú poháňané väčšinou elektrikou a čistou energiou, nakoľko my na tých našich podporných stožiároch budujeme aj veterné turbíny, aj solárne panely, čiže ešte doplňame tú energiu. Dokážeme časť tej elektrickej energie vyrobiť brzdiacím efektom cez rekuperáciu a uložiť túto energiu do batérií. Čiže ešte v mnohých prípadoch časť tej elektrickej energie vieme dodať do siete. Nehotovosť. Ako proste zabrániť tomu, aby toľko ľudí zomieralo na cestách? Čiže k tomuto myslím si, že nie je to, čo dodať. O akých problémoch sme hovorili na začiatku? No, preťaženie dopravných ciest. No, vieme ho riešiť, nakoľko naše dopravné systémy sa budujú na druhej úrovni. Nad zemou 5, 10, 15, 20, 30 metrovej výšky. Nezavádzajú nikomu, nezavádzajú ničomu. Bezpečnosť. Použité sú nové spôsoby, nové detekcie spôsobov, ako zabrániť nehodovosti. Sú použité rôzne snímače, kamery, infračervené lúče, rôzne čipy na sledovanie okolia vo vzdialenosti až 300 metrov, na sledovanie dronov, lietadiel, osôb, predmetov a tak ďalej, ktoré sa nachádzajú v blízkosti. V bezpečnosti sa venuje našej spoločnosti naozaj maximálna pozornosť. Znečisťovanie životného prostredia. Nakoľko sú naše systémy poháňané čistou energiou, tak dochádza k minimálnemu znečisťovaniu. Chcem povedať, že vôbec nedochádza, ale k minimálnemu
A to je cesta, kde tento stav, ktorý pretrváva, môžeme riešiť. Vysoká energetická spotreba. No, ukázal som vám dva príklady. Všetky dopravné systémy sú podobné tým, ktoré som ukázal, že sa spotrebovala minimálna energia. Otcom myšlienky strunovej dopravy je pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to môj osobný dobrý priateľ, je to ruský vedec, člen akadémie v Moskve, člen proste organizácie kozmonautov bývalého sovietského zväzu, ktorý sám o tejto doprave povedal, že vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej dopravy a automobilovej dopravy. Naša spoločnosť sa zúčastnila v posledných 4 rokoch na viacerých celosvetových výstavách, kde sme demonstrovali našu technológiu, skutočnú technológiu, ktorá je funkčná. Čiže ja sa veľakrát preto smejem tým všelijakým skupinkám, ktoré sa sem tam objavujú na internete a diskutujú o technológii spoločnosti Skyway, že to sú len nejaké papundeky a tak ďalej. My sme v roku 2016 prvýkrát sa zúčastnili celosvetovej výstavy Inotrans 2016 v Berlíne. Vidíte, koľko ľudí bolo pred našim stánkom. Tuto bol stánok švajčiarskej spoločnosti, ktorá vyrába kabínky na lanovky. Ešte jeho zamestnanec sa pozerá na nás stánok. Keď prvýkrát prišli na nás stánok viceprezidenti Siemensu, takým oči z jamu opýpadli, s otvorenými ústami pozerali, čo to vlastne za technológiu predvádza. A vtedy pán Junický im slúbil, že toto je ešte nič, o 2 roky sem prídeme s kozmickým dopravným systémom. Slovo splnil. O 2 roky, v roku 2018, sme prišli, nefunguje mi šípka, ešte raz skúsime, v roku 2018 sme prišli s našim diamantom systém dopravy Uniliot 500-kilometrová rýchlosť za hodinu. Ten to konkrétne 6 miestný. Samozrejme, že naša celá spoločnosť, celý holding spoločnosti je ocertifikovaný. Momentálne máme vybudované vlastné kancelárske priestory v Minsku, v hlavnom meste Bieloruska, kde spolu v konštruktérskych dielňach a štúdiách zamestnáva naša spoločnosť viac ako 1000 špecializovaných odborníkov. Sú konštruktéri, inžinieri, dizajnéri, ITčkári. Viac ako 1000 špecialistov pracuje v tejto spoločnosti. Máme vlastný výrobný závod, ktorý sme vlani rozšírili. A ešte sa bude rozširovať, samozrejme. Ale už v tejto dobe sme nachystali formou rolling stocku uspokojiť prvé požiadavky našich zákazníkov na budovanie novej inovatívnej transportnej technológie. Verte tomu, že tých objednávok je hodný. Ja to hovorím, že je potrebné prekonať toto obdobie a potom s verou sa pustiť do projektu. Pán Junický povedal, že tento rok privedieme našu technológiu na svetový trh. To znamená, že začneme budovať prvé adresné projekty. My čakáme na to 5 rokov. Čiže ja z tohto hľadiska si myslím, že tí, ktorí ste tu dnes prvýkrát, tak ste v pravý čas na dobrom mieste. Môžete začať spoluprácu s takouto svetovou spoločnosťou, ktorá sa ohromným tempom rozvíja. Nehľadiac na to, čo sa veľakrát rozpráva na internete. My sme vybudovali náš ekotechnopark a práve to video, ktoré som včera pozeral, bolo natočené pri výbačke pána Junického v tomto ekotechnoparku.
Dobudovali sme ho v Lani, kde to teraz je vybudovaných a sprevádzkovaných 6 dopravných systémov. Tie, ktoré sú vybudované, tu sú ocertifikované, čiže pripravené na implementáciu na svetový trh. Tento ekotechnopark má rozlohu 37 hektárov. Ešte tu pri jazere, ešte sú tam ďalšie územia, ktoré patria jednak spoločnosti, sú to súkromné územia. Momentálne budujeme centrum našej dopravy v Šarži. V Dubaji, asi 50 km od Dubaja, kde sme v Lani dokončili prvú etapu výstavby, vybudovali 400-metrov dlhú skúšobnú trasu pre náš Unibail, ktorý sa už testuje od októbra a je pod certifikačným procesom. Momentálne budujeme druhú etapu 2,5 kilometra kombinovanej trate na prepravu študentov do americkej univerzity, kde študuje viac ako 50 tisíc študentov, v kombinácii s prepravou aj morských kontajnerov, aby sa ten certifikačný proces čím skorej dal začať. Tu máte z tohto pohľadu. Dokončujeme momentálne jediný drevený ekodóm Spojených arabských emirátov. Tam je zákonom zakázané stavať domy z dreva. Jednak tam nie sú lesy, jednak kvôli bezpečnosti, lebo tam vysoká teplota. A Pajurinský dostal osobitný certifikát, poverenie od šéfa Dubaja, pána Maktuma, na výstavbu tohto drevného ekodomu. Do októbra táto 2,5 kilometrová trasa má byť hotová. Plánovalo sa pôvodne, že my pripravíme proste našu technológiu, aby mohli počas expa navštíviť šejkovia záujem o našu technológiu, že pripravíme tú expozíciu v Šarži. Takže už vieme, že expo 2020, ktorý malo začať v oktobri, bude posunutý na budúci rok kvôli tej situácii ohľadne koronavírusu. Toto sú skutočné zábery, vidíte reál foto, skutočné zábery z testovacej trate nášho štvormiestneho unibusu. A som mal tú možnosť sedieť v tomto unibuse, ešte keď unibus bol dokončený v závode v Minsku. Ľudia, to je paráda. Obšívaná koža, chladnička, monitory, no super. To je VIP unibus, ktorý teraz testujem. Tento rok začneme výstavbu reálneho projektu v Dubaji, 15-kilometrovej trate, 21 stanicami priamo v centre Dubaja. Tento projekt bol odsúhlasený ministerstvom dopravy Spojených arabských emirátov a bude financovaný vládou emirátov. Poďme si zhrnúť tie výhody, o ktorých som hovoril. Náš transport je inovatívny, nadzemný, s vysokou rýchlosťou, bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný. Toto je kľúčové slovo, že ľahko integrovateľný. My nechceme zničiť v Bratislave mestskú dopravu alebo v iných mestách. My chceme pomôcť tam, kde sú problémy s dopravou. Vieme, že do Bratislavy každý deň prichádza okolo 200 tisíc ľudí za prácu. Väčšina tých ľudí prichádza autami. Preto sú tie zápky už aj ďaleko, ďaleko pred Bratislavou na diaľnici. A čo keby sa vybudovali niekoľko také zberné parkovacie miesta pred Bratislavou zo smeru Senec, od Malaciek, od Brna a tak ďalej. A týmto našim dopravným systémom by sa ľudia dopravili do centra, odtiaľ by sa rozviezli, ja neviem, elektromobilne alebo elektrobusne. Jednoduché riešenie, lacné riešenie, rýchle riešenie. A máme vyriešený problém v Bratislave na 100 rokov. No samozrejme, ako som už hovoril, náš dopravný systém je priateľský k životnému prostrediu. De facto nulové znečisťovanie. Keď hovorím o spoločnosti, o holdingu, to tieto spoločnosti nevznikli pred rokom, pred dvomi rokmi. A Junický viac ako 40 rokov pracuje na tejto stupňovej doprave. Od roku 1978 a
až do roku 2014 bola rozvoj technológií. Potom nastúpili inžinieri. V 2015 roku sme začali stavať náš ekotechnopark. Potom začala éra konštrukcie dopravných systémov. V roku 2018 začali certifikačný proces, ktorý je už viac menej ukončený. A tento rok nastáva implementácia. A ako som hovoril skôr, to vyvedenie našej technológie na svetový trh. Aby ste vedeli, ako ten proces prebiehal, samozrejme, že každá myšlienka, keď je podporovaná a ide sa do realizácie, do vývoja, potrebuje financie. V roku 2014 bolo rozhodnuté, že financie budú zabezpečované crowdfundingom, to znamená všeobecným investovaním. V apríli roku 2014 začala prvá etapa crowdfundingu. Celý ten výskumný, vývojový a implementačný cyklus bol rozdelený do 15 etap. Momentálne sa nachádzame v predposlednej 14. etape. Spoločnosť Global Transport Investment, som povedal materská spoločnosť holdingu, emitovala v roku 2014 podiely, ktoré počas týchto etap sú k dispozícii našim kreditujúcim spolupracovníkom, respektíve investorom. Sú to startupové podiely, zatiaľ neobchodovateľné. Každá jedna etapa je presne definovaná práve dvomi parametrami, respektíve tromi parametrami, koľko investícií potrebné priniesť do firmy a aký druh prác a úloh je potrebné splniť. Pokiaľ sa splnila kvóta investícií, ktoré sa priviezli, a splnili sa aj všetky aktivity, ktoré mali byť urobené v tej ktorej etape, tak sa prichádza na ďalšiu etapu. Etapy trvajú rôzne. Niektoré 3 mesiace, niektoré 6 mesiacov. A 9 mesiacov trvala niektorá etapa. Ale prešli sme až v 14. etape z 15. Čaká nás 15. etapa posledná. V každej etape sú zadefinované aj risky. Podľa toho, aká je výška riskov, je zadefinovaná zľava na tieto diskont, na tieto podiely našej spoločnosti. Samozrejme, pri začiatku, keď tie risky boli vysoké, tie diskonty boli 1:1500. Prečo hovorím 1:1500? Lebo zadefinovaná a garantovaná nominálna hodnota každého podielu 1 dolar. Je nominálna hodnota. S touto hodnotou spoločnosť pôjde na burzu. Keď hovorím 1:1500, tak vidíte 1:1500, to bola reálna cena jedného podielu v roku 2014. Ako náhle sa risky znižovali, tak sa znižoval aj diskont. Momentálne priemerný diskont 1:35. Z 1:1500 sme sa dostali 1:35. Logicky z toho vyplýva, že na konci 15. etapy a reálna hodnota našich podielov sa vyrovná k nominálnej hodnote 1 dolár a s touto hodnotou sa pôjde na burzu. To je garantované viacerými spôsobmi. Dostávate certifikát, originálny certifikát z každej vašej investície. Investície sa robia cez konvertibilnú zmluvu, ktorá vám zaručuje, že vaše podiely budú konvertované na akcie pomer 1:1. Vy môžete byť majiteľom týchto podielov neskôr akcií alebo držiteľom. Čo znamená slovo držiteľ? Konvertibilné zmluvy máte garantované, že robíte kreditovanie zabezpečených akcií, zabezpečených podielov. To znamená, že po 3 rokoch, keď ste urobili investíciu, alebo kreditujete projekt, po 3 rokoch si môžete pýtať svoju investíciu späť s maximálne 4% ročným úrokom. To znamená, že pomohli ste v tomto obdobie spoločnosti, firme, aby
dobudovala, aby dorobila certifikačné procesy, aby sme mohli dokončiť centrum šarži. A po troch rokoch sa vám vaše investície vrátia 5 s maximálne 4% ročným úrokom. Alebo keď ste majiteľom, tiež sú vám garantované všetky vaše práva investora, touto konvertibilnou zmluvou. Garantuje vám spoločnosť, že bude konvertibilita, že konvertuje vaše podiely na akcie 1 ku 1, čiže vymení vaše podiely na akcie 1 ku 1. S nominálnou hodnotou 1 dolár sa pôjde na burzu. Teraz je čas proste kreditovať tento celosvetový projekt. Pomôžte, aby to prostredie, ktoré máme okolo seba, aby sa zlepšovalo. Aby sme sa nedostali do toho bodu B po 10 rokov, kde už naozaj odkiaľ nebude návrat. A toto je možnosť, ako vybudovať pre nás a pre naše deti bezpečnejší svet. Poďme sa pozrieť, ako to prebieha. My sme pripravili pre všetky skupiny obyvateľstva investičné programy. A čo z toho môžete mať? Ja by som odpomostoval na jednom príklade. Tu máme takýto špeciálny balík Inotrans, ktorý vznikol na počesť tej prvej účasti spoločnosti na Inotranse v roku 2016, čiže máme tento program už štvrtý rok. Tu v prvej fáze je možno investovať 1000 dolárov. Samozrejme, cez tú konvertibilnú zmluvu dostávate 33 tisíc podielov. Je to s diskontom 1 ku 33, čiže keď delíte 1 deleno 33, tak vám vyjde suma nejaké 0,033 dolára za jeden podiel. Ale v momente konvertovania, v momente, keď vychodíme na burzu, tak ste vlastníkom 33 tisíc podielov v nominálnej hodnote s tou vstupujúcou hodnotou na burze 1 dolár. Je tam samozrejme na začiatku vstupu na burze obmedzenie, že určité obdobie sa nedá s tými akciami hnúť, ale po tejto dobe si s nimi robíte, čo chcete, ste majiteľom tých akcií. Môžete časť odpredať, môžete časť, aby vás počkať s nimi na vyplatenie dividend, nakoľko 20% zo zisku každý rok pôjde tým podporovateľom, tým našim investorom. Samozrejme, závisí to od množstva, koľko tých podielov už vtedy akcií máte k dispozícii. Všetky programy viac menej môžete urobiť, splatiť jednorázovo, alebo rozložiť na viaceré mesiace na splátky. Napríklad tu máme taký dvojmesačný splátkový program, dvakrát zaplatiť po 300 dolárov, to je spolu 600 dolárov, diskontom, priemerným diskontom 1 ku 28, 29 a dostávate 18 tisíc podielov. Môžete sa zabezpečiť do budúcnosti akcie pre vaše deti, pre vašich vnukov. Samozrejme, máme ponuky aj pre solventnejších ľudí, pre podnikateľov. Jeden z najväčších diskontov 1 ku 50 pri investícii 25 tisíc dolárov dostáva ten investor 1 250 tisíc podielov. Teda nepotrebujem zopakovať, čo to znamená pri vstupe na burzu. Hovoril som o splátkových programoch, nech sa páči, minimálna splátka 25 dolárov na mesiac. Počas 10 mesiacov tie splátky môžu byť rôzne, môžete mať viaceré balíky otvorené, 50 dolárov, 100, 200, 500 tisíc, 5500, 5000, tu vidíte príslušné množstvo podielov, ktoré dostávate ako na zabezpečenie vašej investície. Toto máme možnosti pre partnerov, pre spolupracovníkov. Čiže ja hovorím, že pokiaľ sme sa bavili o tých dvoch skupinách, jedni proste nemajú, druhí majú a chcú to niekde dať. Tú prvú skupinu platí, či by vás vieme naučiť túto prácu robiť. My ju teraz robíme na 100% online. Nemusíme nikde chodiť. A keď si ľudia myslia, že to je proste chodenie od dverí, dverám absolútne nie.
je dôkaz, tá dnešná doba je dôkaz toho, že toto nie je práca, ktorá vyžaduje niekde chodiť. Ja sa nestretávam s ľuďmi už mesiac a vedľajší príjem mám. Takže, ako som hovoril, za veľmi krátky čas ja robím tréningy, robím školenia každý týždeň. Keď nemáte na investíciu, dokážeme vám, že ste schopní na to zarobiť. A pre tú druhú skupinu mám dobrú správu, že sami po tej mojej prezentácii môžete uznať, že to sú zabezpečené investície. Pripravili sme špeciálny balík pre tento rok. Je to balíček 2020. Môže byť jednorázový alebo na splátky na 5 mesiacov. Dôležité je pri tom vedieť, že aj keď tie splátkové niektoré programy začnete teraz splácať a už by sme prešli na ďalšiu etapu, napríklad 14/1 alebo 14/2 etapu, kde už diskonty budú nižšie, tak máme garantovaný ten diskont, s ktorým ste začali splácať. Nájde sa medzi vami, ktorí si to dneska prihlásili, že niekto by bol akcionárom z týchto spoločností, napíšte mi do chatu. Občas sa niekto nájde, veľmi zriedkavo, ale občas jeden sa prihlási, že áno, ja som akcionárom. Prečo ukazujem tieto spoločnosti? Ukazujem ich z jedného jednoduchého dôvodu, že všetky tieto spoločnosti začínali ako startup. Všetky sú extrémne úspešné. My ideme do biznisu, kde to je triliónový biznis. A preto sa ja nebojím povedať, že naša spoločnosť predstihne všetkých týchto 6 spoločností za krátku dobu. A napriek tomu si ukážeme napríklad, aké sú možnosti startupových spoločností. Google investícia $10 po 16 rokoch má hodnotu 100 tisíc. Alibaba $100 po 18 rokoch má hodnotu 1,8 milióna. A podobne vo všetkých týchto spoločnostiach. Za prvé trh ich akceptoval a nie sú to všetko výroby, sú to aj služby. Že? Walmart, Alibaba, Microsoft, Boeing, lietadla, Google, všetko to sú služby. To je výroba počítač. Ešte jednu spoločnosť by sa vám približil, to je Facebook. Kto z vás vedel o startupe Facebook? Asi nikto z nás, lebo to bol zatvorený startup, closed startup. Nebol verejný. Zuckerberg začínal na jednej univerzite v Spojených štátoch, potom spojil sa s druhou univerzitou. A tak začal Facebook. To nebola hneď veľká firma. Jeden človek to začal. A keď ste videli film, tak ste mohli vidieť, aké tam boli podvody. Ale jedno je isté. Tí, ktorí o tom vedeli, niektoré spoločnosti, ktoré pomáhali implementácii vo vývoji, a nejakí jednotlivci, tak tí sú momentálne extrémne bohatí. Zuckerberg pripravoval Facebook na IPO, na vychodenie na burzu 7 rokov od roku 2004 do roku 2012. IPO Facebooku sa udialo v roku 2012, dovtedy nikto o ňom nepočul verejne. Ktorí ľudia pochodili? No tí, ktorí v startupe pokúpili akcie za centové hodnoty. Momentálne hodnota akcie, ja neviem, okolo $170. Teraz si už nikto nekupuje akcie Facebook. Je odpoveď ľuďom, ktorí veľakrát sa mi pýtajú, že dobre, vidím, že je to super, že to má budúcnosť. Ja si kúpim tie akcie, keď už budú na burze. A kúp. Za 50-násobnú cenu. Ďalšia taká otázka, ktorú dostávam dosť často. No, viete, teraz je taká situácia s týmto vírusom, všetko stagnuje, ekonomika ide dole. A čo keď dolár padne, tak naše akcie sa znehodnotia. No, neznehodnotia. Lebo tento rok spoločnosť v júli
vychádza s ponukou SVG našich vlastných tokenov. To bude celosvetová ponuka. Potom sa chystáme na IPO. Čiže hoci čo by sa stalo, a čo keď sa aj euro zrúti, nemôže sa stať, keď sú uvoľnili veľké množstva peňazí v Amerike, 2 bilióny, len Nemecko tu uvoľnilo 700 miliárd. To bude mať dôsledky, samozrejme. No ale niektorá mena bude stabilná. Môžeme to vyjadriť v zlate. Môžeme prejsť na tokeny. Alternatíva stále bude, čiže nemáme sa teraz čoho báť, a či na to pandemický myslí, určite myslí. Viete, aké tlaky boli v Lani, aby sa už spoločnosť pohla a išla na burzu od našich partnerov? Veľmi prezieravo to pajunický ustal tieto tlaky. Čo by bolo teraz s našimi akciami, keď sa nedá vo veľkom budovať? Koľko projektov by zamrzlo na určitú dobu? Malo by to negatívny dopad na hodnotu akcií, na trhu, tak ako na všetky iné akcie firie a nadnárodných spoločností. Utichne všetko. Rejte to. A potom si vyberieme, na ktorú burzu pôjdeme. Keď už bude kľud. Všetko má svoj čas. Čo vám ponúka naša spoločnosť? Ponúkame vám férovú spoluprácu, školenia, kurzy, tréningy, naozaj veľmi rýchlo sa viete dostať do tohto, máme veľmi dobré materiály, rýchly rast príjmov, podporu 24 hodín, 7 dní. Aby ste si nemysleli, že ja to robím nejakú propagáciu na Slovensku, a doteraz investoval do projektu viac ako 400 tisíc investorov z viac ako 170 krajín sveta. Že nie ste v tom sami, ani my nie sme v tom sami. V čom sú výhody? To je veľmi dôležité. A ja som to chcel vedieť na začiatku. Mať podiel vo svetovej korporácii, ktorá sa veľmi rýchlo rozvíja. Ja, aj vy, ktorí ste investormi, ste spolumajiteľmi technológií. Možnosť dostávať dividendy, ako som hovoril, už 20% zo zisku každý rok pôjde na dividendy, vyplatenie dividend pre investorov. Vykúpenie akcií, môže spoločnosť oznámiť odkúpenie akcií. Koniec koncov v októbri 2018 bolo prvých 5000 investorov spoločnosti malo možnosť odpredať spoločnosti svoje akcie, dostali 10 násobok toho, čo investovali. Dedičnosť. A tie sú vašim majetkom, tak ako dom, auto. Môžete ich predniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedictvo. No a potom, ako spoločnosť vyjde na burzu, ja som hovoril s tou nominálnou hodnotou 1 dolár, tak budete mať možnosť proste buď odpredať akcii, nechať si na dividendy, ale týmto spôsobom viete ochrániť hodnotu vášho kapitálu. A to je dôležité. Aj pre tú druhú skupinu ľudí, ktorá má peniaze a teraz hľadá možnosť bezpečnej investície. Viete, nikto nikdy vám nebude garantovať na 100% všetko. Nevieme, čo môže prísť. Nevieme, ako táto situácia nás všetkých ovplyvní. Ale jeden je fakt, že investície sa robia na základe konvertibilnej zmluvy, kde sú garancie investorov, sú to zabezpečené investície. Nie len tak. Každý z vás sa môže prísť, pozrieť na technológiu, predieť sa na tej technológii v ekotechnoparku, či už v Bielorusku, alebo v Dubaji. My sme sa veľmi veľa chystali, veľmi veľa nás sa chystalo opäť do Dubaja, ja som už niekoľkokrát tam bol. Bol som tam s podnikateľmi zo Slovenska, bol som tam s podnikateľmi z Nigérie. Takže tá realita naozaj dáva za pravdu, že je to jedna z najlepších možností v súčasnej dobe na investície. A čo sa týka spolupráce, proste vidíte sami, že plne robíme online,
A takýmto spôsobom budeme pokračovať, či táto situácia bude trvať 2 mesiace, či pol roka, či rok. Teraz dôležité pre vás, ktorí ste tu dnes prvýkrát, aby ste sa spojili telefonicky hneď po tomto informačnom webinári s tými ľuďmi, ktorí vás pozvali na tento webinár. Zriaďte si spolu váš osobný kabinet na internete. To je bezplatne, bez nejakých podmienok. Aby ste mali všetky informácie, aby ste mohli porozmýšľať o tom, naozaj, či to je dobré rozhodnutie investovať alebo začať spoluprácu s nami. Tam máte všetky informácie v tom kabinete, celú históriu, popis technológie, popis investičných programov, sú tam správy, každý týždeň novosti. Je dôležité pre vás, aby ste dostali relevantné informácie. Aby sme potom za chvíľu, keď toto celé prejde, mohli budovať takéto krásne, inteligentné mesta pre lepší život nás a našich detí. Ruto, vidím tu ten odkaz, môžeš mi zavolať hneď po webináru. Takže ďakujem vám, že ste tu dneska boli. Prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera a prajem vám krásne, zdravé, veľkonočné sviatky. Strávte ich v kruhu tej vašej najbližšej rodiny. Nechoďte proste navštevovať rodičov. Nechcete ich ublížiť. Budúci rok to bude určite iné. Čiže ešte raz všetko dobré. Nezabudnite na seba, nezabudnite na vašu rodinu. Chráňte sa. Ešte raz príjemný zbytok dnešného večera. Webinár je nahrávaný na tých bežných médiách. Potom to budete môcť nájsť, môžete to potom posielať vašim známym a blízkym. Čiže majte sa dobre, všetko dobre. Vidíme sa v nedeľu, budem robiť webinár o 10. do obeda a o 20. hodine večer. Samozrejme, pošlem vám maily. Majte sa.